Dobrý, zdravím. Zdravím. Teraz som na srandu, čo si spravil? Videl som, že máte nové roboty. A čo teraz, že som mal veľa roboty? Čo si myslíš, že to je samoobsluha tu? Ja neviem. No tak, čo si myslíš, že sa mi tu budeš šprtať v buchtách? Umel si tie prsty aspoň? Strašne mi voňali tie buchty, mal som na ne chuť. A vieš, koľkokrát ja zacítim buchtu? Ale nemusím ju hneď chytiť tú prvú, čo sa mi ľúbi. Ale zase nie je buchta ako buchta, nie? Ty to rúbka, ty už na akú buchtu môžeš myslieť? Čo vyzerá ako maliar. Keď sme pri tej práci, hlási sa do pekárne pukajú z rožky! Ja som sa zlákol. Čo učíš, ty Magor? Či ti mám prásť na tú šiltovku? Pohov. No tak kapitán, keď sa už ukludnil, tak my tu v Pukánci vôbec nikoho nehľadáme. Neviem, kde si to videl. To možno kde v Leviciach alebo v Spiskej. Spiskej, tam není bordel? No, tam je toľko toho na čuchanie a nachytanie. Tých buch je, že ti až zle príde z toho, ty. Ja som sa sem neprišiel baviť o hlúpostiach. Ja som prišiel pre moje skúsenosti s pečením. A ty už, aké môžeš mať skúsenosti? Vážne? To vážne? Niečo špeciálne, čo viem iba ja a moja babka. Poďme, do pekárne vám tu ukážem. Dobre, ty kutil, som zvedavý, poď sa ukázať. A tá žuvačka vôbec neviem, koho je.